A ty vieš, čo ja mám hneď na mysli. Tam si GKčko, lebo mi to nemyslí. To ma teraz, a to je jedno. No, dáme si GK, Grosser Kurfürstus, ktorý bol AFK, nebol, dobre, sa hýbe. Ja som to zrýchlil, pretože však kým sa GKčko niekam dopracuje. Aha, on sa aj nedopracoval, kámo. On stojí, ideš. Panenko Mária skákava. On neho normálne nechal pred seba fungovať buržuň. Dobré. Toto je normálna už rýchlosť. Buržunka, no. Kuniberti sa tam zastavilo, že... No ty vole. Jezus. A on ešte... Mama! No to ešte som to zrýchlil, to som radšej nevidel. On sa ti normálne s tým Kunibertim, ty vole, postavil ksichtom na buržuňu, on sa mu otočil riteľ, aby ešte lepšie trafil, medzi tým ho ešte Machimo tu je bol za 2,5 a normálne kam on detonoval, keď mal snáď 800 HPček na konci. Zlaté, ne? Ja si myslím, že sa mu to určite oplatilo, chalán si zahral dobrú hru. A ne, že by sa mi to v živote nestalo samozrejme, ale ako celkom predal takéto halúze videnie z úvodu a z chvíľku zo štartu. No tu čo? Schlieffenbrotzeit. Schlieffen. Buržuňa ho trafila napred, Machio netrafil vôbec, pekne. No dobre, začíname. Teraz ľudia pýtajú sa, že ako, prečo ty replay robíš takýto? No tak lebo, ako my sme z úvodu si povedali, že trošku netrafíme ani pred a potom zničíme všetkých, ale... Ty vole, tá buržuňa, fúha. Ajajaj, kámo, toto je hodne špatné. No, tak to je... Jako OK, tak keď sa obetuje Kuniberti, akože... Tak budíš osmičko, italianské DDčko, tak asi možno až tak neboli kam, ale keď sa ti obetuje desiatková bitevka hneď z úvodu, tak to už by som považoval za celkom halus. A my tu zase dávame samé oropeny. Ponorka. Akože... Pán Ragnarok. Pre istotu, aby ho to tam dobre trafilo. Mám takú akože veľmi, veľmi milú otázku na Machyho, že prečo si si nepustil to hydro? Z akého dôvodu? Hydroakustický vyhľadávač. Ne. Diela je 9 kilometrov. Ej. Bliať. No tak. Tu ti nebudeme nadávať samozrejme za kolečko, pretože však ako... Dobre. To je hlbinný nálet. To by ju malo zabiť. No. No. Ja som myslel, že ju to ako odpali komplet tú ponorku, ale by som... dobre. Koksa, lebo mi to akože došlo, že... Ten Vladivostok jej tam narval akože za trochu dopredu a... Máme lietadlo, nepoužívame. Veľce pekné. Akože hydro versus ponorka, aby sme videli torpeda vyhydrovať ju ani prd. Pekne. Budem ti nadávať si od nás. Ty si zaslúžiš. Komentár správny. Hok ti vychádza, broadside. Halo, hok, tam. Dobre. Na nej idú sekundárky. OK. No, pekne. Chalaň broadside. Chlapec si povedal, že on si kúpi toho hoka. Jako však predbežne prístup a 50 tisíc dublonov mimo, však to je na porádečku. Krásne no, zahral si si. Tak, ja ti to poviem za všetkých, čo sa práve pozerajú. Ďakujeme, že platíš Wargamingu. My máme takýchto hráčov veľmi radi. Aby ste vedeli, hoax sa dá získať len za počet žetonov, ktoré urobíte v tej zbierke. To znamená, že musí mať vykúpených v podstate hodne veľký počet balíčka, aby sa dostal na hoaxa. Pokiaľ sa teda nemýlim. No. Hindiasek. Overpeny na Hindiaska. Ale dosah sekundárok, takže... Hami papi. Hindiasek sa stále snaží, my sme to spomalili. Na druhej strane sa ramol Marco Polo z Rodones Azurlen, zo Slovony s tým Sojuzom. Ale sovietská Rusia, to je akože Sojuz. No pekne. Vyradili sme Hindenburgu kámo torpedomet predtým ako zalezol za skalu. Ja si viem predstaviť aktuálne pocit toho Hindesa, pokiaľ bol po oprave a práve mu vyradil jeden z týchto torpedometov kámo, ja by som nadával, joj. To je hodne nepríjemné.
A to blbá sekundárka, no to akože, toto je fakt nechuťárna. Uvidíme, či je vlastne to Vladivostok a Vitorpí. Ne, má tam obidva na tejto strane. Dobre, možno mu vyrgol ten druhý. Dobre, tak ten ho storpil. My sa mu za to samozrejme poďakujeme rovno, keď ideme za skalu. A je to tu. Tak, porozmýšľame ešte. Tak, výborne. Tak, to je kill. Výborne. No, tak toto máme vybavené. Nenápadne sme obetovali, akože Vladivostok, keby si to nikto nevšimol, úplne pohodinda. Pomohol nám dobuchať ponorku, takže nemali sme žiadny problém. Teraz sme si pustili hydro na Hindenburga. Chápem, Hindenburg, čo má 6 km torpeda, je ten problém. Tá ponorka, čo má tie torpeda, čo nevidíš, až keď dojdu. To není problém, dobre. No, Drake broadside, výborne. Čo robí Drake z pomalového, otáča sa. Asi to videl v nejakom videu, že treba kajtiť týmto spôsobom, počkaj. A nespomalo dostatočne. Ale aspoň pozdrav dostal, no, Schlieffen, dobre, Schlieffen má tiež torpeda, takže... Hydro budiš nám k užitku. Sekundárky versus sekundárky. Kto má sekundárky lepšie? A teraz to môžete porovnať. Kto ho má lepšieho? No jo. Prednými delami. Výborne, torpedom je napravo totálne zničený, mám taký DM. Dve torpeda už by ísť nemali. Pokiaľ sa nemýlim, podľa toho symbolu ikonky. OK. Prvé dodžnuté, teraz neviem kam čakáme, čo čakáme. Dobre. My už čakáme broadside, výborne. A tak došli aj druhé soli. Tak v tom prípade pekne, že sme sa kúkali cez ten zoom dopredu. Na loďku, ale na to, čo sa deje, pekne. Machy, ty vole, ako... toto. Ja normálne rozmýšľam nad tým správnym slovným spojením, jak to povedala Helenka. Alebo jak to povedal skôr ten pán predavač. Das ist wenig, moje málo. Lebo... Toto teda fakt chýbalo málo a ty si mal byť mŕtvý. Len preto, lebo potrebuješ zoomovať na kilometr. Vole. Nepotrebuješ zoomovať na kilometr, ver mi. Stačí pekne nameriť more, pozrieť sa a ideš. Genius Fix tam fladuje pekne. Bismarck, výborné, hotové. Čau, ahoj. Ron sa zasekol v okraji mapy a vybavil to. Ten si povedal, že už nechce túto hru. Fajn. My ideme za Drakom, tak to asi zrýchlime, pretože ja predpokladám, že Drake s tými ospotom to nebude len tak ľahko nájditeľná sranda, takže toto proste ako urýchlime. No, my na ňa zice svietime, schválne, či Drake je tak blbý a nachádza spodnúť, keďže vieš, že za ním bolo logikačko. Vidíš, ešte, že máme to zrýchlovacie tlačidlo. My sa teraz točíme smerom kam? Smerom, tu máme Drakea, tak poďme. Spomalenie, Hezky. Leti nie, škaredo. No poď ti jedna, aspoň si tadelka. No dobre. Tak ale Wargaming zasa, však. Proč by ako ne? Drake si povedal, že pekné je ísť čelný na zao a byť brocej bitev. No dobre. Jako. Ja si myslím, že by som asi normálne mal začať robiť nejaké také tie Darwinové ceny rozdávať, alebo niečo také. Vieš, že by sme si vlastne akože z týchto vašich replayov v podstate si spravíme možno nejaký mesačný rebríček, že ktorý enemák zomrel najhoršou smrťou. Lebo toto není úplne akože bežné, toto není štandardné, to vám hovorím rovno. Jako ten Drake vážne smeruje čelne na zao a normálne ten brocaj tej bitevke, ktorá mu narvala dve citadely, ako tomu vôbec ani trošku mu to nevadí. Páne Bože, no neuveriteľné. Ja už som videl asi úplne všetko. Áno, existuje ešte otázka, že prečo ma to dokáže v tejto hre ešte niečo prekvapiť, no tak ako... Páliš to cez najväčšiu skalu na tom ostrove. No, to je tá skala, čo je napravo dole. Zabera celú pravú obrazovku, tak prosím, počkaj si. No, dobre. Chvala Bohu, lebo... Rip in pepperoni? Čo? Jako Drake dal niekoho, alebo niekto niekoho dal posmrtne a ježišmarja. Ale mne sa páči, ako sa tí hráči niektorí tešia. Akože, tí majú svoj svet a
svoju pravdu, no čo? A mági hory, a mági. Nestrelame? Čakáš na čo teraz? Proč? Co čakáš? Na co čakáš? Tak ja skočím. A na co čakáš? Ja fakt skočím. No, tak pozri. Len výžer, bum. Cita, ty kokot. No ja teda, pardon. No dobre, tak kraken doma. Ty akože... Normálne, tak toto bol výžer, jak keby som normálne pozeral na bombra. Ako úplná nechuťarná. Celý čas typek broce, domnú tam nevystrelil, si normálne počká, kámo, toto je hnus. Do toho, Martel. Come on, you can do it. No. My sa otočíme na všetky 4 kanones, a toto máme za ním ešte Minnesota. Pekne, pekne. Vancich do Martela. Aj Martel, ktorý zabudol, že zrovna... Ježiš. Že zrovna pláva akože... Zau. Gekačko kill číslo 6. Aby nás nepálilo. Wolves Navy. Kámo, neviem, či by som si dal niekedy nik, že Wolves Navy. Bez kúka na mňa, keby som mu večeru zjedol. Nezjedol som ti večeru. Ja byť dobrý. Normálne otočila hlavu, že debil. No dobre, nič. No, ešte tu máme Minnesota, no jak pod nadosť ten dostrel more. Tak, hurá, už to strela. This is Zaba. No, počkaj, to som zase nechal zrýchlené moc. Mírime tomu na čumák APčkami, pekne. Zadné laufy pripravené, predné laufy pripravené. Výstrel dokonán. Tlačítko stlačené, tlačica, dívej ho. Pekne. Pekne ukrojené. Ešte teraz sa točíme, ako aby sme nechytili náhodou z tej Minnesota šmatlavej. Veľmi veľa do toho boku, no pekne. Zasa ideme len na predné dela. Podľa tých zadných vieš, že sme to pretočili. Podľa pohľadu sme to pretočili úplne. Dobre. Výstrel stal za... fajku moču. Sekundárky pripravené. Ešte majú jedemací ponorku inak, keby náhodou. No. Točíme späť. Nehápem, no čo? Ja sme sa vôbec vytačali dopreč osobne, ale však... Veď ty si hral, ty vieš. No. Desinka ďalšia do plusu. Hezky. Sekundárky sekundárkujú. Minnesota ďalšia, ktorá akože považuje za najväčšiu hrozbu za ho. A rúti sa na to kekačko do tých sekundárok bližšie, hezky, ne? Pozri, jep. No, no, no. Jako, to sú proste veci, kde... Hold... To nie sú ani najatí herci. Vy proste hráte proti úplným dvojbunkovým ľuďom, to je neuveriteľné. Jako, 257 6 kg s kekačkom, není o čom, ja si myslím, že výsledok hovorí sám za seba. Okrem toho teda Machy napísal, že je to nový jeho personal best, takže ďakujem pekne. Ja si myslím, že v niektorých momentoch si sa k tomu dopracoval ako, jak sa hovorí, slepe kúra k zrnu. Pretože ty vole, tak to ti poviem, že normálne po tomto videu mám z toho chuti ísť napísať tým pánom, čo hrali proti tebe, že okamžitý uninstall, no to bolo niečo. Fú. Ale vlastne najlepšie z nemáckého týmu je tá Rosia, čo ramla toho. Čo to bolo to Marco Polo? No tak to je. To je. Kamba, a to si zobra, že ten šlifen ťa tam mohol zabiť. Tými torpedami. Lebo si mám potrebu na pol kilometra zoomovať. A komu tým prospiejete, co? No vidíš. Machy ale každopádne akože výsledkovo pekné. Musím povedať, že ako gekačko fajn. Není o čem. Myslím, že ako... Všetci milovníci Kriegsmarine si akože pošušňajú.
minimálne jedného poznám, ktorý by ti tu hneď tú hru zhodnotil aj 5 krát. Aj 6 krát možno. Predsa len 100 ľudičkov, pán má 10 000 hier s tým gigačkom, takže nepoznám lepšieho experta na celom európskom serveri a kontinente a prelohom vesmíre. No každopádne, díky moc za poslanie replayu, GG, teda gratulka. Na budúce trošku vácej odvahy, ale musím mať trošku ten damage aj o pár tisíc väčší. Nebáť sa toho niekedy, je to pohodinda. No a takoj, toľko Grosser Kurfürst v podaní jedného z vašich replayov. Takže díky vám za pozeranie, ja si ešte možno šupneme do toho za tretie a môžete sa s tým porovnať, že ktorá loďka páli lepšie. Tak zatiaľ, pa!